Ahojte, teraz vám ukážem, ako sa dá zistiť konvexnosť, konkávnosť a inflexné body funkcie. Ako prvé určím definičný obor zadania. Súnim všetky reálne čísla. Zderivujem funkciu a výraz, ktorý dostanem, znova zderivujem. Teda spravím druhú deriváciu funkcie. Dám ju do rovnosti s nulou, zbavím sa menovateľa a dostanem x-ovú súradnicu tzv. Inflexného bodu. Táto súradnica rozdelí číselnú os do dvoch intervalov. Z každého vyberiem ľubovoľné číslo a dosadím ho do druhej derivácie funkcie. V prvom intervale vyjde kladné číslo, v druhom záporné. Kladné číslo je pozitívne, pozitívny človek sa usmieva, lebo chce sex, čo sa rímuje s konvex. Záporné číslo je negatívne, negatívny človek má tvár odutú, inými slovami konkávnu. Nakoniec dopočítam y-ovú súradnicu inflexného bodu. V ďalšom príklade najskôr určím definičný obor. Čitateľ sa nesmie rovnať nule. Spravím druhú deriváciu funkcie a dám ju do rovnosti s nulou. Zbavím sa menovateľa a zistím, že reálny inflexný bod neexistuje. Ale body, v ktorých funkcia nie je definovaná, rozdelia číselnú os do troch intervalov. Z každého vyberiem ľubovoľné číslo a dosadím ho do druhej derivácie funkcie. V prvom a treťom intervale dostanem kladné číslo, v druhom záporné. Určím konvexnosť a konkávnosť. Posledný príklad. Určím definičný obor a spravím druhú deriváciu funkcie. Dám ju do rovnosti s nulou. Zbavím sa menovateľa a vytknem 6x na druhú. Tento výraz je rovný nule, ak sa x rovná 0 alebo 4. Ale 0 do definičného oboru nepatrí. Bod, v ktorom funkcia nie je definovaná, a x-ová súradnica inflexného bodu rozdelia číselnú os do troch intervalov. Z každého vyberiem ľubovoľné číslo a dosadím ho do druhej derivácie funkcie. Určím konvexnosť a konkávnosť. Nakoniec dopočítam y-ovú súradnicu inflexného bodu. Inflexný bod je bod, v ktorom sa mení konvexnosť na konkávnosť a naopak. Ak vám vyjde druhá derivácia v bodoch z jednotlivých intervalov kladná, funkcia je v týchto intervaloch konvexná. Ak záporná, funkcia je konkávna.